Sedany majú budúcnosť na trhoch po celom svete a dokazuje to aj nový Volkswagen ID Aero. Rodina osobných elektrických modelov Volkswagen ID víta na svete svojho v poradí 6. člena. Po modeloch ID3, ID4, ID5, ID6 dostupnom na čínskom trhu a novinke ID Buzz prichádza model ID Aero. Ten príde na európsky trh a teda aj na ten slovenský. Štúdia ID Aero, veľmi blízka produkčnej podobe modelu, prichádza s dizajnerskými prvkami silne ovplyvnenými aerodynamikou, charakteristickými svetelnými podpismi a metalickou úpravou laku karosérie. Predok auta je typický pre modely ID tvorený vzorom včelieho plástu. Definitívne najpútavejším prvkom ID Aero je rozhodne predná svetelná lišta s podsvieteným logom VW v strede, nachádzajúca sa medzi párom svetlometov IQ Light Matrix LED. Zadnú časť definuje podobný motív s typickým a jedinečným svetelným podpisom. Aerodynamicky tvarovaná predná maska a tiahla línia strechy zaručujú optimálne obtekanie vzduchu, ktoré je všeobecne považované za výhodu karosérii typu sedan. V prípade štúdie sú prítomné dotykové plochy miesto klasických kľúčiek, ktoré znižujú aerodynamický odpor a elegantný dizajn doplňajú až 22-palcové dvojfarebné disky. Aerodynamický odpor vzduchu karosérie sedanu ID Aero je na úrovni len 0,23, čo radí novinku do spoločnosti najaerodynamickejších produkčných aut aktuálne v predaji. Elektrická platforma MEB, zdieľaná naprieč modelmi rodiny ID, prinesie sedanu úctyhodné parametre. Batéria s využiteľnou kapacitou 77 kWh prinesie dojazd až 620 km na jedno nabitie podľa metodiky VLTP. Produkcia Volkswagen ID Aero bude prebiehať v nemeckom Emdene a odštartuje v priebehu roka 2023. Ako sa vám páči novinka? Ste fanúšikmi karosérie typu sedan? Napíšte nám komentár pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like a sledujte YouTube kanál Volkswagen Slovensko.